Dobrý večer, priatelia, priaznivci a fanúšikovia Lokal TV Čonka, respektíve TV Čonka. Hlasíme sa z 24. decembra, je 19:50, máme štedrovečernú večeru. Šmakujeme veľmi chutné jedlo, ktorý pripravil miestny kuchár, ktorý je po pravej ruke. A vychutnávame si tú vianočnú atmosféru. Môžeme povedať, že sme tu úplne v pohode, popijame rumika a vychutnávame si spoločne takto naša crew. Štedrový večer. Rád by som oslovil miestneho kamaráta, kajakára Petra Šnorchela, alias, že čo si myslí o tejto našej atmosfére, ako sa tu cíti a nech povie nejaké svoje emócie z tohto večera. Nech sa páči, pán Peter. Dobrý večer, sme tu, sme v Kostarike a ja môžem povedať sám za seba, že sú to moje druhé Vianoce mimo Slovenska a je to fakt najlepšie, aké môže byť. Počkaj, čo to máš? Šnorchel, povedz, čo ti najviac chýba. Už teraz nič, to mäso mi chýbalo troška veľa, ale už teraz je to super. Mikrofón. Čo mikrofón? Režia mi hovorí, že mikrofón zanedbávam, tak aj mikrofón si dám za seba. Môžeme jať dozadu. Už tým mesom to nie je tak super, ako to vyzerá. Top chip chili. Sme v Kostarike a je to strašne super proste. Vianoce v teple, pura vida, teplúčku. Čo Valensko? Dávam slovo naspäť do režie. Takže počuli sme Petra Šerfela, ako sa má na Kostarike. Zajtra sa už ohlasíme z miestneho keposu od oceánu, takže uvidíme sa. Do skorého videnia, priaznici. Do skorého videnia.